teploty. Vítajte všetci! Šéf, pán Kalko, šéf. Vítajte, Balážiková, naša ozdoba nášho zboru. Naša hovorkyňa s veľkým srdcom. No a aj vlastne veľká žena. Ďakujem. To je pre vás, to je pre vás. Ďakujem vám, šéfe. Aj keď ja teda sladké vôbec nejem. No, šéfko! Boborovský! Ja sa tak teším. Áno, premotivovaný ako vždy však. Áno. No dobre, chod si sadnúť. Dobre. To by už stačilo. Húrka, chlapče môj, som rád, že ťa vidím. Čo nového doma? Povedz. Na družstve Vočovej. Hej. Vlk roztrhal 10 baránov. Išli sme na ňo poľovať, ale omylom sme ďalších 5 zastrelili. No tak sme z tých baránov urobili guláš na ihrisku. Ohoj, tak je bol perfektný. No, dobre, sadkajte si. Skvelé. Prepáčte, že trošku meškám. Šefe. No. A, Višný. Vítajte. Šalom. Dobré ráno, pán kapitán. No, prepáčte, meškám trochu, pretože máme nejaké problémy s Ruženkou. Áno. To viete, plesne. Ale plesne v skleníku. No. No. A tak ma Rúženka stále v jednom kuse núti robiť postreky. Plesne, to je poriadne pľuhavstvo. Ja som si to raz dovliekol s kúpeľou, tuším, z Kovačovej. Petoro ponožiek mi tie plesne normálne kompletne zožrali. A ešte susedovho škrečka tak načali trochu. Uj, Búrka, nevidíš, že jem? A kedy ty neješ? Kedy? No, to teraz ten pravý teda sa ozval. Dobre, dobre, stačilo. Nie, no, vážený, prejdeme k tomu podstatnému. Áno. Naša policajná stanica je opäť obnovená. Oh. Nakoľko v našom mestečku začala bujneť kriminalita! Hurá! Senzačné. Nazdarek, kolegové! Miki, nazdar. Čo to tu? Fúj, mi šmerza to tie kvety, jak splešnete. Nevyrušujem? Nie. Sadaj, šéf nám práve rozpráva o bujnejúcej mafii v mestečku. Izad. Miki, je čas, aby si sa naspäť vrátil do zboru. Akože priamo teraz, originál. Tak. Marošku, je to perfektná ponuka, díky za ňu, tu máš kvitky, šídaj. Ale ja to tej časy uniformity už mám originál za sebu, za to, že Minko, akože Pandemovič, na mne svoju slavnú kačmu prepísal. Teda prepíše, len ešte dostaneme také papierovajčky drobné. A Café Bar Riviera bude originál môj. Teraz prosím potlesk. Ty čo tleskáš, debil? No čo tleskáš? A čo ty z toho máš? Ani prd, ani prd.